Aké hodnoty by mal mať robot, ktorý sa stará o tvoju babičku? Táto otázka už nie je teoretická. Časť 5. Hodnoty v digitálnom svete. Predstavte si, že programujete robotického opatrovateľa pre svoju babičku. Akými hodnotami ho naprogramujete? Aby bol efektívny za každú cenu, alebo aby bol láskavý a trpezlivý? Je dôležité, aby sme ako spoločnosť diskutovali o hodnotách, ktoré chceme v AI vidieť. Chceme AI, ktorá maximalizuje zisk, alebo AI, ktorá pomáha ľuďom žiť lepšie životy? Viac o umelej inteligencii na mojom webe. Napíšte svoj postoj do komentára, prosím. Ďakujem.